Pre mňa je dôležité, aby sme pokračovali v začatej už chvála Bohu reforme európskeho poľnohospodárskej politiky. Čiže ja by som chcela ďalej pôsobiť a dúfam, že vo štvrtok nám potvrdia tie výbory, ako je to zatiaľ dohodnuté, že by sme mali byť zase vo výbore pre poľnohospodárstvo, kde bude dôležité nielen dokončiť túto reformu, aby bolo v nej menej byrokracie a viacej peňazí do poľnohospodárstva, ale takisto aj priority, ktoré v tomto budú, aby boli také, aby reflektovali naše požiadavky ako Slovenskej republiky. Stále sme nie úplne v poriadku s tým, ako s nejakou takou rovnosťou medzi východnou a západnou Európou. Stále po 20 rokoch ešte nie sme úplne na tom, ako by sme mali byť, čo my dlhodobo kritizujeme napríklad len, keď hovoríme o dotáciách pre poľnohospodárstvo, o dorovnaní priamych platieb, kde sme na nejakých 85% oproti západnej Európe. Toto nie je správne. Aj vo volebnej kampani sme sa netajili tým, že nám sa nepáči napríklad zelená dohoda, tzv. Green Deal, že ju treba reformovať. Čiže ten kandidát by určite mal byť schopný reagovať na takúto požiadavku, ktorá vyzerá, že naozaj je požiadavkou aj veľkého počtu európskych voličov, nielen zo Slovenska, ale aj z ostatných krajín, ktorí naozaj vidia, že týmto smerom, akým sa Európska únia uberá, nie je to správne, že my si vlastne ničíme vlastnú konkurencieschopnosť, že pracovné miesta nám odchádzajú mimo Európsku úniu. My sme voči Ursule von der Leyen veľmi kritickí a pre nás to bola akoby taká stopka, ktorú sme neboli ochotní úplne tolerovať, že nechceme hlasovať za Ursulu von der Leyen. Ak sa na to aj tak budete pýtať, tak to rovno odpovedám, že my sme sa zhodli ako delegácia 6 europoslancov za sociálno-demokratické strany Slovenska, že nebudeme podporovať túto predsedníčku Európskej komisie, pretože si nemyslíme, že je vhodnou kandidátkou. Určite by napríklad bolo zaujímavé vedieť, že keď Európska komisia dáva nejaké vyjadrenia, stanoviska alebo nejak posudzuje aj členské štáty, čo sme my dlhodobo napríklad kritizovali, bolo by dobre vedieť, kto robí tieto stanoviska za Európsku komisiu alebo akým spôsobom sú pripravované, lebo oni dlhodobo sa snažia akoby kryť to, že tá inštitúcia vydáva niečo, že neviete ani poriadne, kto to píše, ako píše, z akých zdrojov. Čiže to je napríklad ďalšia vec, ktorá by pomohla väčšej transparentnosti, pretože my ako parlament sme absolútne transparentní vo všetkom. O európskych poslancoch si viete nájsť všetky informácie. Po tom, čo sa aj stala vlastne kauza z Qatargate, tak ešte viac sa sprísnili všetky pravidlá. My musíme naozaj všetko dokladovať, všetko sa o nás dá zistiť a všetko je verejná informácia a sme pod absolútnym drobnohľadom ľudí, čo ja nekritizujem. Ale bolo by dobre, keby napríklad takto sme postupovali voči komisárom Európskej komisie alebo nejakým vyšším predstaviteľom. Vzájomný rešpekt je niečo, čo týmto inštitúciám ako takým chýba. A keď si spomínala pani kolegyňa napríklad Európsku komisiu, tak stáva sa tu, že tu síce prídu komisári do Európskeho parlamentu na nejaké neúplne vypočutie, ale na nejakú diskusiu o nejakých témach a nie sú ani schopní a ochotní počúvať, čo tí poslanci hovoria.